Tak na kamere máme Jana Tarabusa, tak Janči, čaká na sobotu zápas proti Komárnu, v ktorom si pôsobil, tak teší sa už na ten zápas? Tak samozrejme, bude tam určite nejaká špeciálna motivácia, čaká nás určite kvalitný súper, ktorý má naozaj veľkú kvalitu na každom poste a nečaká nás nič jednoduché. No budeš možno takou predlženou rukou trénerovi, že čo možno môže na niektorých platiť? Tak možno áno, možno aj tak sa vyvinie situácia, ale v prvom rade sú od taktiky a nejaké stratégie tréneri. Ja možno niečo keď tak doplniť môžem, ale nebude to asi až tak veľa. Budú tam možno aj nejaké podpichovačky s bývalými spoluhráčmi? Si s niektorými v kontakte? Som v kontakte s viacerými a myslím si, že určite budú. To k tomu patrí. Nejaké stávky v súkromí nebudú možno? To zatiaľ neviem o ničom, ale možno do soboty ešte veľa času. Sleduješ asi Komárno, oni teraz hrajú aj Ligu majstrov, postúpili, tak ako možno sleduješ ich počínanie možno aj v extralíge, aj na tej medzinárodnej scéne? Tak ako týmu myslím si, že sa im darí. Tohto roku prešli vlastne tým prvým kolom Champions League. Určite, ako som povedal, sezóna im zatiaľ vychádza a budeme sa snažiť im to prekaziť v túto sobotu. Ty si získal s nimi majstrovský titul minulú sezónu, tak možno tento rok ho získať tu v Bratislave? Tak ambície samozrejme, že by mať vždy najvyššie, ale o tom, že kto vyhrá titul, je hovoriť ešte predčasné. Yeah.